Čaute pozerači, dneska máme ďalší deň za dňom a ja sa hlásim s pravidelným reportom. Každopádne dneska máme meniny Adriana a Adriana prajeme všetko najlepšie. Šediny. Šediny. Aha, ale nie. Takže všetko najlepšie a veľa zdravia, šťastia, veľa zdravia, šťastia. Každopádne dneska máme ešte Medzinárodný deň proti zneužívaniu drog a nezákonného obchodovania. To znamená, že vlastne dnešný deň, čo je 26. júna, vydala organizácia OSN nejaké prehlásenie, že dnešný deň bude nám pripomínať, aký dopad, alebo aké je zlé nezákonne obchodovať a nelegálne obchodovať a vôbec ešte aj čo sa týka drog. Hej, čiže tak. A potom máme ešte Medzinárodný deň OSN na podporu obetí týrania. Čiže ďalej organizácia OSN si povedala, že dnes bude ďalší deň, ktorý pripomína ľudí, ktorí boli akýmkoľvek spôsobom týraní, či už telesne alebo duševne, a chce im nejakým spôsobom pomôcť, čiže dal to do kalendára a dneska je ten deň. Čiže ak má niekto pocit, že je týraný, toto je znak, keď niekoho uvidíte, že takto vám máva, on vám nekýva, že ahoj, ale keď takto máva, že ten palec je skrčený dovnútra a zatvára tú dlaň, to znamená, že je týraný. Čiže hneď volaj políciu a tak ďalej a tak ďalej. Ja tak často kývam manželke doma, ale nepomáha. Ale nie. Čiže toľko. Dneska vyzerá, že bude celkom pekný deň. Ja som včera stihol aj pokosiť. To som rada. A dneska idem si užiť prácu v práci, takže majte pekný deň a do pozretia pozerači.